Ahojte. V dnešnej časti sa budeme baviť o biologických zbraniach. Toto je vlastne posledná tretia časť tejto téme. O čom sa budeme dneska baviť, Maťo? Tak, máme stále ešte veľa takých chorôb, o ktorých sme nehovorili, ktoré sa tiež dajú použiť ako biologické zbrane. V podstate sa všetky dajú rozdeliť do takých troch kategórií. Podľa WHO vlastne tie kategórie hovoria o tom, aké efektívne tie choroby ako biologické zbrane sú. Takže tie kategórie A sú najnebezpečnejšie, najľahšie sa šíria, Bčko sú menej a Cčko sú tie najmenej efektívne biologické zbrane. Medzi biologické zbrane inak okrem mikroorganizmov patria aj jedy, ako ich vlastne produkty tých mikroorganizmov, napríklad botulotoxín alebo ďalšie podobné látky, ale o tých dneska hovoriť nebudeme. Možno, že v nejakej inej časti neskôr. Tak začal by som s chorobou, ktorá patrí do kategórie B. Volá sa brucelóza, alebo hovorí sa jej aj maltská horúčka. O tejto chorobe napísala poviedku jedna z mojich obľúbených spisovateľiek, Flannery O'Connor. Tá poviedka sa volá Vytrvalý chlad. Je hlavný hrdina, spisovateľ, ochorie. On je úplne presvedčený o tom, že umiera. Vlastne všetci okolo neho tiež, dá sa povedať. Nevie ani vstať poriadne z postele, má vysoké teploty a podobne. Nakoniec sa ale zistí, že nie je smrteľne chorý, že má vlastne túto brucelózu. To sú pomerne presne popísané tie hlavné príznaky tejto choroby. Typicky vysoká teplota, zimnica, človek je strašne unavený a celkovo nie je schopný ako žiadnej činnosti. Tá hlavná postava sa nakazila tak, že pila nepasterizované mlieko, čo je typický spôsob, akým sa človek tou chorobou nakazí. A je to jediný spôsob? Nie je to jediný, ale je to najbežnejší spôsob. Vzácnejšie sa môže človek nakaziť aj z nedostatočne teplne upraveného mäsa. Prípadne môže, ale to je veľmi vzácna varianta, sa nakaziť priamo od toho zvieraťa v podstate kvapôčkovou infekciou, vzduchom. Medzi ľuďmi ale tá choroba prenosná nie je. Takže človek sa môže nakaziť napríklad od kravy, kozy alebo prasaťa, ale nie od ďalšieho človeka. Bola to po druhej svetovej vojne jedna z prvých chorôb, ktoré sa v USA testovali ako biologické zbrane. Skúšali teda rôzne formy, prasačiu, kravskú a koziu. Ako taká najefektívnejšia sa ukázala tá kozia. Je to pomerne nakazlivá choroba. Vlastne infekčná dávka sú stovky baktérií, teda je to oveľa menej než u antraxu, na druhej strane viac než napríklad u tej horúčky Q, ktorú sme spomínali minule. Ale je to veľmi málo smrtiaca choroba. Len približne 1% nakazaných ľudí umrie. Takže ono to nebolo ani zvažované ako smrtiaca biologická zbraň, čo je v podstate aj dôvod, prečo to nakoniec prestali produkovať, lebo bol väčší trend vyrábať smrtiace zbrane, než tie iba znefunkčňujúce. Ale na druhej strane znefunkčňujúce je to skutočne veľmi. Ako som už hovoril v úvode, jak je to opísané v tej poviedke, tak príznaky sú dlhotrvajúce, trvá niekoľko mesiacov, kým sa toho človek zbaví. A hlavne pacienti trpia vysokými teplotami, ktoré sa periodicky opakujú. Brucelóza sa nazýva aj vlnivá horúčka. Nie kvôli tomu, že by sa nejak vlnili tí ľudia pri nej, ale je to kvôli tomu, že tá krivka tej horúčky sa vlní. Že raz je hore, raz je dole. Pravidelne sa opakuje vysoká teplota a zimnica. Nejaká ďalšia choroba, Maťo? Tak, potom tu máme ešte žltú zimnicu, ktorá sa od tých predchádzajúcich líši jednak v tom, že patrí do kategórie C až. Zrejme hlavne kvôli tomu, že nie je prenosná priamo, nešíri sa ani aerosolom, ani kontaminovanou vodou, ale šíri ju hmyz.
komáre obvykle. Druhý rozdiel je v tom, že toto je vírusová choroba. To sme vlastne v tých biologických zbraniach ešte nespomínali, respektíve v časti o kiahňach sme spomínali ako vírus, ktorý by sa potenciálne takto dal použiť, tak toto je ďalší. Ten pôvodca sa volá flavivírus. Je to kvôli tomu, že flavum je žltý po latinsky. On teda spôsobuje takú typickú žltačku spolu s ďalšími symptómami, ale k tomu sa ešte dostanem. Je to úplne prvý vírus, ktorý bol izolovaný z človeka a zároveň je to prvý, u ktorého sa potvrdil prenos hmyzom. Ako som vravel, tak teda typický príznak je žltačka, okrem toho spôsobuje tiež krvavú hnačku a krvavé zvratky. Kvôli tomu má žltá zimnica tiež španielský názov vomito negro, takže čierne zvratky. Drvivá väčšina ľudí, ktoré sa ňou nakazia, tak majú len mierne príznaky a do 3 až 6 dní to u nich samo prejde. V podstate niečo na spôsob nachladnutia, taká ako bežná vírusová choroba. U zhruba 15% nakazených ale nastáva druhé štádium, keď tá choroba infikuje pečeň, vtedy dôjde k tej žltačke a k tým krvavým zvratkom a zhruba 30% z ľudí, ktorí sa dostanú do toho druhého štádia, tak umrie. Tým pádom, že je to vírusová choroba, tak prakticky neexistuje liečba. Ako sú nejaké antivirotika, ktoré dokážu trochu pomôcť, ale nedá sa to liečiť tak efektívne ako bakteriálne choroby. Nepomôžu tu antibiotika. Existuje ale vakcína, ktorá je taktiež v niektorých krajinách povinná. Takže keď cestujete ako tam, kde sa endemicky vyskytuje, čo je hlavne Afrika, tak musíte mať očkovanie proti žltej zimnici. V Afrike dneska je viac než 90% všetkých prípadov na svete. Okrem toho sa ale vyskytuje napríklad ešte v Južnej Amerike. Celkovo má rada hlavne tropické oblasti, všade, kde sa darí tým komárom, ktoré ju prenášajú. Veľký problém bola žltá zimnica pri stavbe Panamského prieplavu, keď vlastne na lodiach doviezli do Panamy komáre z Afriky a spolu s nimi aj ten vírus. Predpokladám, že sa nakazili tí stavitelia a nemohli to stavať. Áno, strašným spôsobom umierali a nestihali ich doplňať. Navyše tam samozrejme nikto ani veľmi sa nehrnul do toho, keď sa vedelo, že tam je tá epidémia. Celkom presne sa v tej dobe ešte nevedelo, že čo to vlastne je a akým spôsobom sa to šíri. Hoci už v roku 1750 prišiel lekár menom John Williams na to... Nemyslíš náhodou toho Johna Williamsa, moderného skladateľa klasickej filmovej hudby? Nie. Možno sú príbuzní, neviem. Tak on pôsobil nejakú dobu v Afrike a potom z tej Afriky prišiel na Jamajku. A všimol si, že tá choroba je to isté vlastne. Že evidentne teda prišla z Afriky. Vydal o tom článok. No, lenže ten článok si prečítal miestny lekár Parker Bennett, ktorému sa to nepáčilo a ten tvrdil, že to určite nie je z Afriky a že určite je to miestna, proste tropická, karibská choroba. Títo dvaja si nejakú dobu dopisovali také ako jedovaté listy a nakoniec to viedlo až k tomu, že sa stretli pri súboji na pištole a obidvaja pri ňom umreli. A komu tým prospiete? No. To vyhrala zimnica nakoniec. Hej. Vede asi nie. No. Zaujímavá postava, ktorá je s tou zimnicou spojená, je Benjamin Rush,
ktorého už sme raz dávnejšie spomínali alebo v časti o ortuti. Bol to jeden z otcov zakladateľov amerických, takže jeden z tých vlastne, ktorí spísali Deklaráciu nezávislosti. Zároveň to ale bol biznismen a jeho hlavný produkt, s ktorým obchodoval, tak bol kalomel. Veľmi silné praháňadlo a dávidlo. Počas epidémie vo Filadelfii sa do veľkej miery snažil na tej epidémii zarobiť, alebo ťažko povedať, aké presne boli jeho motívy, ale predpokladám, že hlavne tento, a snažil sa čo najviac natlačiť ľuďom ten kalomel. Prezentoval ho ako liek na tú chorobu. Čo keď máš diagnózu, ktorá sama o sebe vyvoláva hnačku a vracanie, ešte k tomu krvavé, tak nie je úplne najlepší nápad, ako pridávať k tomu ďalšie praháňadlo a dávidlo. Čo taktiež viedlo k tomu, že úmrtnosť ešte rastla vlastne pri tej kvázi liečbe. To nie je dobrý biznis model. Nie. Potom sa ti nevrátili zákazníci. Nie je to dobrý biznis model, tak už vtedy sa voči nemu postavilo dosť veľa lekárov, ktorí to odsúdili a nakoniec bol zdiskreditovaný do veľkej miery ten človek. Taktiež zaujímavá, ale taká skôr komická postava spojená so žltou zimnicou je Ezekiel Stone Wiggins, známy aj ako Otavský prorok. To je veľmi zaujímavý človek, naozaj odporúčam si ho vyhľadať. A ten veľa javov, ktoré v tej dobe boli vo svete, všetky možné prírodné katastrofy a epidémie, tak vysvetľoval astrologicky. Rovnako aj epidémiu, ktorá bola na Floride v roku 1888, tak vysvetlil astrologicky nejakou konjunkciou. Možno si pamätáte z minulých častí, že toto vysvetlenie bolo pomerne bežné. Napríklad vysvetľovali takto aj mor, alebo syfilis, alebo aj chrípku napríklad. No ale on bol veľmi konkrétny, keďže tvrdil, že tou konjunkciou vznikla na Zemi hustejšia atmosféra, v ktorej sa viacej koncentroval uhlík, a z toho uhlíka vznikli tie mikróby. A kvôli tomu sú teraz ľudia chorí. Okrem toho ale, že dokázal takto krásne vysvetliť žltú zimnicu, tak mal aj veľa iných krásnych objavov. Napríklad lovil pri Bostone plesiosaura, čo sa mu nepodarilo. To je aký dinosaurus? To je Loch Ness. Loch Ness. To na zlom mieste lovil. Asi. Ale jeho suverene najväčší objav je, že objavil druhý mesiac Zeme. Ale vláda to tají teraz. Tak by sa vyžil v dnešnej dobe. No, ten by bol, si myslím, veľmi slávny. Minimálne nejaký minister. K tomu vojenskému použitiu, tak s tým sa experimentovalo hlavne v USA. Oni zvažovali tento vírus ako zbraň tzv. Entomologickej vojny, takže na použitie nakazaného hmyzu. Na použitie komárov mali niekoľko takých testovacích operácií, ktoré sa volali Belvedere, Magic Sword alebo Big Bus. Bus? Big Bus. Všetky tieto operácie skúmali technické parametre použitia tých zbraní. Takže hlavne ochotu komárov štípať v rôznych poveternostných podmienkach. Mali veľmi, veľmi podrobný meteorologický výskum. A čo zistili? Kedy štípu komáre radi? Zistili, že nemajú radi vietor. Že od istej rýchlosti vetra sa im už veľmi nechce. To bolo jedno z ich hlavných zistení v podstate. Oni zvažovali teda použitie hlavne v južných častiach Sovietskeho zväzu, takže celý ten ich výskum bol koncipovaný na tie meteorologické podmienky. Oni sa to snažili nejak napasovať, aby to bolo ideálne vlastne na použitie tam.
Okrem toho, že skúšali zbrane s komármi, tak mali aj zbrane s blchami. Tam sa zase tá výskumná operácia volala Big Itch. Takže... Veľké... Svrbenie. Svrbenie, tak, ďakujem. Veľmi kreatívne. Áno. Ale reálne nikdy... Pravdepodobne, aspoň sa o tom nevie, alebo niekdy sa k tomu nepriznali, takúto entomologickú zbraň nepoužili. OK. Nejaká ďalšia? Tak, ďalšia znova bakteriálna choroba, znova z kategórie B, tak je psitakóza. Tá je známa aj ako choroba papagájov, už ten názov Psittacus latinsky znamená papagaj. Je to teda baktéria z rodu chlamídií, ktoré sú inak známe skôr tým, že spôsobujú rôzne pohlavné choroby. Inak príbuzná chlamídia spôsobuje trachom, čo je najčastejšia infekčná príčina slepoty. Vlastne túto chlamídiu prenášajú muchy a hlavne v chudobných tropických oblastiach, keď je tých múch veľa a sadajú rôzne človeku na ksich, tak môžu mu spôsobiť slepotu. Že je z rodu chlamídií, ale nie je to sexuálne prenosná choroba, ale prenášajú vtáci. Áno. Okay. Len som si to chcel ujasniť, sorry. Je to tak. Je taktiež extrémne nakazlivá, ale neprenáša sa z človeka na človeka. Inkubačnú dobu má zhruba 5 až 20 dní. Príznaky môžu byť veľmi rôzne, môže byť úplne asymptomatická, ale môže taktiež spôsobovať ťažký zápal pľúc, ktorý môže byť aj smrťaci. Ten typicky býva spojený so silnými bolestiami hlavy, horúčkou, krvácaním z nosa a zväčšením sleziny. Typicky ten prvý týždeň sa veľmi podobá na škvrnitý tyfus. Kvôli tomuto by sme to tiež vlastne mohli zaradiť do skupiny tých tyfusovitých chorôb. Jeden z prvých názvov potom, ako tú chorobu objavili, tak bol pľucný tyfus. Kvôli tomu často býva chybne diagnostikovaná. Jednak si ju pomýlia za ten tyfus alebo nejakú inú chorobu. Ďalšia choroba, s ktorou si ju môžu pomýliť, tak typicky býva meningitída. Zápal mozgových blán, hlavne kvôli tomu, že človeka výrazne bolí hlava a stúhne mu krk. Čo ale pri meningitíde obvykle nebýva a pri tej psitakóze áno, tak je krvácanie z nosa. To je taký rozlišujúci znak. A to už si vravel pri nejakej chorobe, nie? Aj pri tyfuse človek krváca z nosa, takže tým sú podobné. Najčastejšia je teda u chovateľov papagájov, ale papagáje nie sú jediné vtáky, ktoré psitakózu môžu mať. V podstate hociaké vtáky. Aj napríklad hydina. Najčastejší spôsob, ako sa človek nakazí, tak je blízky kontakt a je to hlavne ústa zobák. Takže je veľmi zlý nápad pusinkovať papagáje a vtáky všeobecne. Nedávajte si vtáky k ústam. Toto je vážna téma. Tak. Taká asi najväčšia pandémia to určite bola geografickým rozsahom, lebo bola na celom svete, aj keď tých obetí až tak veľa nemala, ale to si za chvíľu povieme bližšie. Bola v rokoch 1929 až 1930, hlavne v Nemecku a v USA. Je to stále bežné inak u domácich papagájov? Bežné to už až tak veľmi nie je. Kvôli tomu, že už sa tie papagáje viacej kontrolujú a sleduje ďaleko kontrolovanejší ten obchod. Ale ak by si kúpil nejakého napríklad vzácneho papagája z čierneho trhu, tak riskuješ do veľkej miery, že môže byť chorý. Aj tá pandémia vlastne vznikla od papagajov, ktorí boli privezení z Južnej Ameriky. Konkrétne ich pôvod bol zrejme niekde v Amazonke, ale ďalej do sveta sa dostali cez Argentínu, čo bola taká prestupná stanica. V tej Argentíne
boli zaznamenané prvé prípady tej pandémie, čo bola konkrétne divadelná skupina, ktorá si kúpila papagája a potom prakticky všetci od neho ochoreli a zo pár tých ľudí aj umrelo. Argentína reagovala dosť rýchlo a hneď zakázali predaj divokých vtákov, ale na čierno vlastne pokračoval ďalej, takže sa to ďalej šírilo. Dostala sa neskôr teda do USA. Predpokladalo sa, že je to hlavne teda z tých argentínskych papagájov, ale fakticky dosť veľký zdroj boli aj miestne karolínske papagáje, známe aj ako lovebirds. Oni boli v tej dobe veľmi módne domáce zvieratko, hlavne medzi osamelými ženami. A kvôli tomu vlastne táto skupina ľudí tvorila väčšinu obetí. Celosvetovo mala tá pandémia asi 800 prípadov, čo ako nie je až tak veľa, a zhruba 100 z tých ľudí umrelo. Ale bola naozaj masívne mediálne pokrytá. Bola to taká top 1 bulvárna téma v podstate v tej dobe. Vznikla panika, dá sa povedať, okolo toho. Ďalšia vec bola, že ako som spomínal, tá psittakoza je extrémne nakazlivá. Takže často sa ňou nakazili vedci, ktorí nejakým spôsobom manipulovali s tými vzorkami, ktorí robili vlastne epidemický výskum. Čo potom viedlo k tomu, že hlavne v USA zaviedli prísnejšie pravidlá ako v takýchto prípadoch. Dneska je to ale pomerne vzácna choroba a celosvetovo má potvrdených prípadov len desiatky, ale teoreticky ich môže byť oveľa viacej, lebo sa teda ťažko diagnostikuje a je ľahké si ju pomýliť s inými chorobami. No počkaj, ale hovorí, že teoreticky ich môže byť viac kvôli zlej diagnóze tých prípadov. Čiže sa to dá vyliečiť obyčajnými antibiotikami? Že máš proste nejaké príznaky ako nejaké chrípky alebo niečo takého, tak lekár povie, tu máš antibiotika a vylieči to aj toto? Tak keď máš chrípku, tak ti antibiotika veľmi nepomôžu. Ale tak to predpisujú tiež. Ale áno, ako je to dobre liečiteľná choroba, väčšinou sa dá efektívne a rýchlo vyliečiť. Super. Na rozdiel od ďalších chorób, ktoré spomeniem, a to sú hemoragické horúčky. Čo viem určite, že je niečo s krvácaním, že? Je to tak. To je jediná zbraň, alebo potenciálna biologická zbraň z kategórie A. Takže tých najhorších, vlastne kolega antraxu a podobných chorôb, tularemie. Tie hemoragické horúčky sú relatívne veľká skupina, relatívne rôznorodá skupina, ale v užšom slova zmysle sú to hlavne filovírusy z Afriky. Typicky sú to choroby, ktoré sú prenášané netopiermi. Obvykle sa ľudia nakazia, keď zjedia teoreticky aj toho samotného netopiera, ale dajme tomu, že to sa deje menej. Alebo keď mu dajú pusinku. A to sa asi tiež veľmi často nestáva, ale hlavne keď zjedia napríklad ovocie, ktoré bolo kontaminované zase fekáliami od tých netopierov. Typicky tie vírusy na netopiere nepôsobia patogénne, že oni sami na to neumierajú, oni to len šíria ďalej. Prakticky, keď už sa to šíri medzi ľuďmi, tak je to telesnými tekutinami. Iný spôsob vlastne potvrdený nebol. Takže tým pádom, ako človek krváca, tak obvykle tou krvou sa môžu ďalší ľudia nakaziť. Krváca vlastne kvôli tomu, že nastáva porucha zrážanlivosti krvi, podobná do istej miery, ako sme si spomínali, buď u
toho septického moru, alebo ako u tej hemoragickej formy pravých kiahní. Proste krv sa vyzráža do takých malých zrazenín, čo je reálne ešte väčší problém než to krvácenie, lebo tie malé zrazeniny môžu upchať rôzne orgány. A toto je v podstate častejšie to, čo človeka zabije, než reálne strata krvi. Ono, síce to krvácenie vyzerá dramaticky, lebo môže byť z neporušenej kože, z rôznych slizníc, z očí, typicky krvavá hnačka z vratky a podobne, ale tá strata krvi nie je nejak veľká. Takže človek teda buď umrie kvôli tým zrazeninám, že sa mu dostanú do nejakých dôležitých orgánov, alebo umrie na stratu tekutín, vlastne kvôli tej hnačke. Ako so zbraňou experimentovali s týmito vírusmi hlavne v Sovietskom zväze? A iba? Čo USA a Japonci? No, tu nejaké informácie chýbajú. Čo teda neznamená, že to nerobili, ale o tých Sovietoch sa to vie a oni do veľkej miery možno aj chceli, aby sa to o nich vedelo. Malo to taký odstrašujúci efekt. Celkovo počas studenej vojny tak Sovieti pracovali s viac smrtiacimi tými biologickými zbraniami než Američania napríklad. Hlavný vírus, s ktorým pracovali, bol teda Marburg. To je vírus pomenovaný po západonemeckom meste, kde bol prvýkrát popísaný. On síce teda pochádza z Afriky, ale prvá taká epidémia vznikla kvôli tomu, že do západného Nemecka a do Juhoslávie, aj v Belehrade bolo niekoľko chorých, tak tam priviezli opice na výrobu vakcíny proti detskej obrne. A teda tie opice boli infikované. No a 31 ľudí sa od nich nakazilo a 7 z nich umrelo. Inak je to choroba, ktorá je na niektorých miestach Afriky endemická. Ona sa teda vyskytuje hlavne tam, kde žijú netopiere. Preto je často dosť zlý nápad ísť napríklad na návštevu niektorých jaskyň. Tam sa človek ako ľahko môže týmto nakaziť. Stalo sa to, už sú ako zaznamenané prípady rôznych turistov, ktorí sa takto nakazili. Aby som sa ale vrátil k tomu vojenskému výskumu, tak teda Sovieti robili dosť masívne a viedlo to napríklad k tomu, že v roku 1988 sa vedec menom Nikolaj Ustinov pri výskume toho Marburgu pichol ihlou do prsta a infikoval sa tak. Mal z ňou infikovať morčatá, ale pichol sa namiesto toho do prsta. A umrel. Za 2 roky sa v tom istom zariadení, ktoré sa volalo Vektor, stalo zase niečo podobné. Nie som si úplne istý, či aj ten druhý človek umrel alebo nie, ale evidentne na bezpečnosti nezapracovali veľmi. Okrem teda Marburgu, tak pracovali aj s ďalšou hemoragickou horúčkou, ktorá je o niečo známejšia, tak všeobecne, a to je ebola. Príznaky týchto dvoch chorób sú ale skoro identické. Takže zase ako tá porucha zrážanlivosti krvi. Rovnako sa šíri telesnými tekutinami. Čo je celkom zaujímavé, tak človek môže byť infekčný ešte mesiace potom, ako už nemá príznaky a má infekčné napríklad aj semeno. Takže nie je to síce typická sexuálne prenosná choroba, ale môže ako sa šíriť aj takto. Je to tiež potvrdené. No a teda najväčšia epidémia eboli bola v Afrike medzi rokmi 2013-2016, čo si mnohí z nás asi aj pamätajú a mala asi 11 000 mŕtvych so zhruba 40% úmrtnosťou. V roku 2019 ale vyvinuli proti ebole vakcínu. Takže aspoň nejaká útecha v tomto. Blížim sa teda pomaly ku koncu, iba úplne rýchlo spomeniem ešte niektoré ďalšie choroby, ktoré sa zvažovali na vojenské použitie. Bola tu napríklad
listerióza. Typicky sa nakazia ľudia kontaminovaným jedlom, rovnako ako dysentéria, známa tiež ako úplavica. Tá môže mať bakteriálnu alebo parazitickú chorobu. Viacej sa teda experimentovalo s tou bakteriálnou, ktorú spôsobuje baktéria menom Shigella. Dysentéria je zaujímavá v tom, že ak by sme si zobrali zoznam jej slávnych obetí, tak ten je prakticky dlhší než u syfilisu. Zabila plno kráľov, napríklad Ľudovíta 9. svätého, alebo Eduarda I. v Anglicku, alebo mysliteľov. Erasmus napríklad umrel na dysentériu, Francis Drake, objaviteľ známy, alebo David Livingstone tiež umrel na túto chorobu. Inak sa ešte experimentovalo napríklad s leptospirózou alebo venezuelskou konskou encefalitídou, okrem iných. OK, a týmto sme vlastne ukončili trilógiu biologických zbraní. A dúfam, že sa vám to páčilo. Nevieme síce, čo bude ďalšia téma, ale určite to bude banger. Tak ďakujeme za to, že ste nás počúvali a počujeme sa v ďalšej časti. Do počutia. Do počutia. Čaute.